Čaute, vítam vás v dnešnom videu, v ktorom si povieme niečo o zabezpečení bicykla, ukážeme si rôzne typy zámkov a následne si ukážeme, ako správne zamknúť bicykel. Takže poďme na to. Čiže ako prvé tu máme zámky od značky Hyblok. Jedná sa o takéto najzákladnejšie zabezpečenie bicykla. Tento zámok sám používam kvôli jeho nízkej hmotnosti, zamykam si s ním hlavne svoj gravel, keď vybehnem niekde na hrádzu, na kofolu alebo na pivko. Skvelá vec, hlavne keď si hodím do dresu, nič neváži, čiže ho vôbec necítim. Takisto je vhodný aj na zamknutie cestného bicykla alebo detského bicykla. Teraz si ukážeme ako na to, tak poďme. Čiže ako prvý tu máme zámok od značky Hyblok, ku ktorému dostanete potom jeden kľúčik v takomto tvare vidličky, ktorý keď použijete, takže ho obcháte do týchto dvoch dierok, tak zámok uvoľníte a viac menej si môžete prichytiť bicykel o stojan. Tento spôsob ja osobne preferujem, ale môžete ho využiť aj následovne, tým, že zamknete koleso o rám. Tento zámok, ja už som spomínal, patrí k takej tej najzákladnejšej, alebo má najzákladnejší stupeň ochrany, čiže doporučujem nevzdialovať sa moc od bicykla. Čiže ideálne, jak som už spomínal, keď vybehnete na kofolu, na pivku, tak aby ste ten bicykel priamo videli, hej? Čiže ideme na ďalší zámok, takže poďme. Teraz prechádzame k ďalšej značke zámkov z našej ponuky. Je to značka Citadel. Tiež sa jedná o takú nižšiu úroveň zabezpečenia. Viac menej tuto pred sebou mám rovnaký zámok, akurát typ uzamykania je iný. Napravo máme číselné uzamykanie, čiže uzamykanie prostredníctvom kódu. A naľavo máme taký ten štandard uzamykanie pomocou kľúča. Tieto zámky sú veľmi obľúbené, hlavne kvôli dĺžke, majú 1,80 m a viete si zamknúť 2-3 bicykle naraz. Takýto zámok je ideálny napríklad, keď si chcem vybehnúť niekde narýchlo do obchodu, alebo bicykle mám niekde na blízku, že na ne vidím z diaľky. A teraz si ukážeme, ako tento zámok správne použiť. Takže ideme na to. Takže teraz tu máme druhý typ zámku. Jeho výhodou je hlavne to, že nepotrebujete k nemu kľúče, ale máte chodový zámok. Ďalšou výhodou je jeho dĺžka. Môžete s ním zamknúť viacero bicyklov. A teraz si názorne ukážeme, ako správne použiť. Čiže tento štýl zamykania som zvolil hlavne kvôli tomu, že mi prípada asi najbezpečnejší, tým, že zámok prechádza cez stojan a rám. Keď si zoberete, že by ste prepchali ten zámok len cez zadné koleso a cez ten držiak, tak zlodej môže prísť, odšrobuje vám zadnú osku a odíde so zbytkom bicykla. Takže ideme ďalej. Čiže na záver tu máme zámky asi s tým najvyšším stupňom ochrany. Prevažne teraz sa bude jednať o zámky značky Abus. Cenovo sa hýbeme od nejakých 50 do 150 eur. Najpopulárnejšie sú asi tieto skladacie zámky, konkrétne tento Bordeaux 6000, to je asi taký zlatý stred. Výhodou týchto skladačiek je hlavne to, že sa dajú namontovať na miesto košíka na fľašu, čiže nezaberajú veľa miesta. Sú trošku ťažšie, ale tým pádom, že sa dajú namontovať na rám, tak ich nemusíte nosiť na chrbte. Výhoda hlavne tohto borda je, že má tej 6000 je, že má trošku pevnejšie pláty oproti tejto 5700. Ťažšie sa teda bude napríklad cvakačkami, podľa mňa to ani nejde. Skôr by trebalo použiť nejakú karbobrusku. Takisto je odolná voči dusíkovému spreju. Takisto by som chcel povedať, že tieto zámky sú hlavne určené pre ľudí, čo napríklad dochádzajú do roboty na bicykli a potrebujú mať bicykel v bezpečí na dlhšiu dobu, alebo len pre ľudí, čo chcú mať dobrý pocit, že majú kvalitný produkt. A teraz na záver si ukážeme, jak takýto zámok použiť v praxi, takže poďme na to. Čiže dostávame sa k tretej kategórie zámkov, za mňa asi najbezpečnejšej. Jak už som spomínal, jedná sa hlavne teda u nás o značku Abus. Konkrétne tu mám v ruke Bordeaux 6000, ktoré v balení potom obsahuje okrem kľúčov a identifikačné kartičky aj držiak na samostatný zámok, ktorý môžeme upevniť na rám, namiesto teda držiaku na vodu, teda namiesto fľašky. Buď to teda môžeme dať sem alebo sem, to už je na vás, čo vám bude viac vyhovovať. Teraz vám následne ukážem, jak správne zamknúť bicykel. Čiže prevlečiem si zámok cez zadné koleso plus stojan. Následne ho prevlečem späť a zamknem. Voilà! A je to. Bicykel máte perfektne chránený.
Čiže mám tu pre vás ešte dva také bonusy. Jedným z nich je Connect modul od Boschu. Jedná sa o GPS lokátor alebo GPS lokátor spolu s alarmom. Je kompatibilný len s motorom Bosch a musí mať smart systém. Je to taký príjemný doplnok, keď už máte nejaký kvalitný zámok, tak ešte také plus, ako si zabezpečiť svoj bicykel. Čiže druhým bonusom je poistenie bicykla, ktoré momentálne ponúkame v Cactus Bike v Karlovej Vsi. Do budúcna ho budeme rozširovať do každej prevádzky. Toto poistenie je do 5000 eur. Dá sa poistiť bicykel na 3 roky s možnosťou rozšírenia. Je to na akýkoľvek bicykel, čiže jedno, či ten bicykel kúpite u nás alebo v konkurencii, radi vám ho poistíme. Pokiaľ by ste chceli vedieť viac o tejto službe, napíšte nám na info@cactusbike.sk alebo sa zastavte osobne. A pokiaľ sa vám video páčilo, nezabudnite nám dať like, odber, vidíme sa na budúce, čau.